Keď dáš like a odber, tak ti dám cicu. Čaute ľudia, toto bude video z Create modu. Dneska si ukážeme tutoriál na taký automatický cobblestone generátor. Do tejto čestky vám dám všetky tie potrebné veci. Všetky pripravené veci. Ojojoj, to je trap česka, to je jedno, čo to je za česka, toto veci si musím. A tú česku musíte zničiť. Neviem, vy tu nebudete mať česku. Bude to 8 blokov, počítam sa. A tu ešte dáme takto. Zatiaľ to takto bude vyzerať. Vy si zoberete hopry, tak takto ich musíte dať. Nakoniec dáte čestku. Bude čestka. Chcem tak zaviec toto. Teraz keď tu hodím Takže najprv som zabudol, kde sa dáva presne. Počkajte, hneď sa vrátim, len si musím pozrieť, že ako sa to robí. Ja vám to ukážem, musíte dať ešte takto tu bloky. A tu je tá najzložitejšia časť, ktorú ja nemám rád. Keď to budeme dobre... Nie, tu tie bloky ste to nemali dávať. Ak to dajte to, potom vežte si tieto tu. Oni budú akože ťažiť ten kameň, a tu musíte ich dať. Všade. No takto nie, úplne, ale musíte si... Tu musíte mať. Alebo použite takýmto vecím. Ostatní nemusia mať taký istý Create mod ako ja, ale tu je Alex mod tiež populárny mod a... skôr modpack. Mody sú také maličké a modpacky sú také väčšie. Ale tiež sa to bude. Je to to isté v podstate. Len trošku je tam viac vecí. Alebo že to má viac modov. Myslím si. A teraz tu je tá stratená časť. Počkajte, už chápem. Ešte o trošku vyššie. Toto by to vyzeralo trošku krajšie, tak to spravte. Celé desko ešte dal otvoriť, tak už do schody. A Create mod je iba na Java. Možno som na YouTube videl Create mod na Bedrocku, ale to je taký divný Create mod. Teraz je to zložitá časť. A áno, ja si to už pamätám. Pamätám, ako som tu dával vodu. Takže tak. Teraz musíme zapojiť túto časť, takže všade dáte toto tu. Na to dáte toto. A dáte to úplne na maximum. Čo rýchlo to tu vidíte. A teraz to isté spravíte na druhej strane. To je jedno, kde to dáte, ale my teraz dáme hlavu. To je dobrá kamera. A veľmi rýchlo budete mať cobblestone. Čo sa stalo? Tu dáme toto. To je jedno, čo tu dáme, pozri. Tak a stačí len počkať. Keď chcete, ak to by urobilo rýchlejšie kamene, tak len viete čo? Joj. Proste to spravte dlhšie, ale viac poschodové. Viac poschodové to iba naklonuješ to. A ja zatiaľ končím, tak čaute.